Vážení diváci, v dnešnej relácii sa dostávame na koniec minulého storočia. V roku 1992 sa mesto Žarnovica rozhodlo, hádam poprvýkrát v celej svojej histórii, osláviť okrúhle jubileum svojej existencie. 660 rokov od prvej písomnej zmienky o meste Žarnovica. Nedeľa 21. júna 1992 patrila oslavám 660. výročia prvej písomnej zmienky o našom meste. Na začiatku Májovej ulice sa po dlhej dobe opäť konal jarmok. Okrem predávajúcich sa prezentovalo niekoľko remeselníkov. Zo Žarnovice to bola tkáčka pani Gubánová a kováč Jaroslav Šlosiarik. K videniu boli mlynské kamene, žarnovy a plť. Vyhrávala dychovka a cymbalová muzika. Predvádzali sa hasiči a najmä skupina historického šermu. Thank you.
Očami piť zo snov našich materí, aby sme si neboli cudzí. Občas nám treba načrieť do starých, dopukaných truhlíc, pohľadkať veci minulé, pritisnúť k srdcu zažltnuté čipky. Vtedajší primátor, inžinier Milan Šovčík, prijal v obradnej sieni na mestskom úrade viacerých významných hostí.
prednostu okresného úradu v Žiari nad Hronom doktora Martina Hajšela, prednostu obvodného úradu v Žarnovici Jána Krajčova, prednostku obvodného úradu životného prostredia v Žarnovici inžinierku Emíliu Gondkovú, starostov či zástupcov okolitých obcí, školských a predškolských zariadení, závodov a ďalších žarnovických inštitúcií. V programe Zboru pre občianske záležitosti, pracujúcim pod vedením Idy Popracovej a Viery Šedivcovej, sa predstavili vtedy operná speváčka Andrea Danková a súčasný riaditeľ Základnej umeleckej školy v Žarnovici Patrik Gondko. Medzi hostiami bola vtedy aj 80-ročná pani Lívia Rovná, rodená Kaldrovičová z Bratislavy. Často navštevovala rodnú Žarnovicu a neskôr prispievala svojimi spomienkami do žarnovického mesačníka. Zomrela v roku 2013 vo veku 100 rokov. Miesta, kde sa tvorila história nášho mesta. Miesta pod 400-ročným kaštieľom i tu v obradnej sieni mestského úradu. Nedovoľte, aby som veľmi stručne vás o našom meste informoval tak, ako mi to spracovala tu prítomná naša rodáčka, pani Rovná Kaldrovičová. Pôvodný dátum vzniku nášho mesta, vtedy ešte osady, nie je ani celkom známy. Čerpá sa len z neskorších archívnych záznamov. Žarnovica sa spomína ako malá slovenská osada ležiaca na dôležitej cestnej križovatke pri rieke Hron, ktorá mala jarmočné i trhové práva. Už v 12. a 13. storočí mala 1600 rímskokatolických obyvateľov. Táto obec už v roku 1220 patrila medzi mýtne miesta vzhľadom na jej polohu. V roku 1388 už bola pomenovaná na obec Sarnovica. Po uplynutí jedného storočia v roku 1424 je spomínaná ako Bíla Zarnocha. V 15. storočí vlastnila rodina Dociovcov, ktorá postavila na skale mohutný kaštieľ, obohnaný silnými hradnými múrmi. Žiar z hradného múra ostal len nepatrný fragment. Keď Turci v roku 1526 vnikli pri Moháči do Uhorska, osmanská pohroma neobyšla ani Bílu Zarnocha. Navzdory silnému opevneniu Turci dobili kaštieľ, Žigmunda Dociho zavraždili a jeho manželku odviedli do tureckého otroctva. Napriek početnej preváhe tureckej hordy v roku 1664 utrpeli Osmani pod Žarnovicou krvavú porážku. Výročia, ktoré sú aj nejako tak štátom uznávané, nie sú také výročia, ako je to dnešné. Sú to výročia opakujúce sa každých 25 rokov. Nepodarilo sa nám dopátrať, prečo sa v našom meste 650. výročie nejako výraznejšie neoslávilo. Nechceme sa ani na nič vyhovárať a z toho dôvodu sme sa rozhodli, že aspoň to 660. si v našom meste pripomenieme. Veď z tej celej histórie tá novodoba je pre nás tiež veľmi významná. Nedá mi, aby som nespomenul rok 1953, keď v Žarnovici bola prvýkrát daná do činnosti plochá dráha. Na budúci rok si pripomenieme 40. výročie aj tohoto významného športu, ktorý po celom motoristickom svete šíri dobré meno našej Žarnovici. K výraznej zmene došlo po novembri 1989. Naše mesto má v súčasnosti 6511 obyvateľov, z toho 3323 žien. Keď som pred 10 rokmi nastupoval do funkcie predsedu Mestského národného výboru, mala Žarnovica 4600 obyvateľov. Teda máme o 1900 viac, je to dosť. Oh,
Toto je prvá relácia, v ktorej sa spomínajú oslavy, čo sa konali v našom meste zhruba pred štvrť storočím. Oslavy samozrejme pokračovali a pokračovať bude aj vysielanie z týchto oslav v televízii Panoráma a na toto vysielanie, na pokračovanie tohoto vysielania sa môžete tešiť v ďalšom týždni.